Ahojte! V tomto videu si predstavíme farebné odtiene vlasov, ktoré máme v ponuke. Začíname s najtmavšou, ktorú máme, a to je klasická čierna najtmavšia. Druhá najtmavšia je svetla čierna. Má v sebe hnedé odlesky, čiže keď ich dáme vedľa seba, je vidieť, že tá naľavo je o trošku svetlejšia. Spôsob farbenia predĺžených vlasov sa nazýva multitone adapt, čo v podstate znamená, že aj keď vaše vlasy nie sú rovnaké s tými nadpojenými, tak sa krásne premiešajú a splynú. Pokračujeme s odtieňom číslo 2, a to je najtmavšia hnedá. Je to krásna sito-hnedá farba, o niečo svetlejšia je štvorka. Keď ich porovnáme, tak je vidieť, že tá štvorka je svetlejšia, je v nich viacej zlatistých odtieňov. Pokračujeme s farbou číslo 6, a to je gaštanová hnedá. Je veľmi krásna, o niečo svetlejšia, a teda najsvetlejšia hnedá, ktorá je v ponuke, je 8. Je to krásna zlatistá svetlohnedá farba a myslím, že sa hodí pre všetky svetlovlasé hnedovlásky. A takto je to v porovnaní. Je tam malý rozdiel. Pokračujeme s blond vlasmi a najsvetlejšiu máme 60, čo je platinová blond. Je to veľmi obľúbený odtieň. O niečo tmavšia je 613, to je najsvetlejšia blond. Je vhodná asi pre všetky blondinky. Keď si ich dáme vedľa seba, tak tam vidíme jemný rozdiel. Potom pokračujeme a máme tu tiež veľmi obľúbený odtieň, a to je 22. Takže môžeme si ich porovnať všetky 3. Potom tu máme odtieň číslo 16, je to popoláva blond. Je to veľmi prirodzená, krásna, naturálna farba. 27. Jahodová blond, tiež veľmi obľúbená. A posledná z blond, je to Melír, je to 27. premiešaná so 613. Dúfam, že sme vám pomohli pri výbere správneho odtieňa a sledujte nás aj na budúce.